poďme si pozrieť tento, môžem povedať, že chudobný štadión. Tak tu sú tieto chudobné tribúny a tam chudobná VIP. Teraz tu sú zápasy, kde hrá Puchov, Martin, dievčenský tým a Dubnica a z Martin. Tu je bufet, tu máte juh a tamto je tiež bufet vzadu. Sever asi. Tam sa môžeme ísť pozrieť. Skúsime sa dneska dostať aj do VIP. Asi by to malo ísť takto, lebo tam vzadu nič nie je. Takže skúsime tak ísť. Tu je to asi zamknuté, tak sa dostaneme nakadiaľ. Takže my sme to s Lukim teraz urobili troška zle. Sme úplne zabudli, že ideme opačným smerom. No nic. Ale bola tu aj strelnica, tam môžete vidieť. Ale nie sú tam dobré bránky. Takže nič moc. No tak, máme taký pocit, že do tej výpky sa asi nedostaneme. Asi nejaké vnútorné priestory by sme vám chceli ukázať. A možno sa dá znútra, že to ideme skúsiť znútra. A ideme sa prvé pozrieť, či sa dá dostať znútra. Tak, sme v slepej ceste. Toto je asi zamknuté. No nic. Sa tu dostať konečne tuto. Prešli sme celý štadión dookola. A nič tu nebolo.